Prečo by som nikdy nebral lieky na cholesterol? Pretože tá epidémia cholesterolu vysokého je z dôvodu, že tie limity sa stále znižujú na schvál kvôli biznisu. Druhá vec je, že vyše 100 rokov má tá teória, že cholesterol spôsobuje aterosklerózu. Je ten cholesterol naozaj tá príčina, alebo je to iba náhodný okolo idúci, ako sa hovorí? Statíny, čiže lieky na znižovanie vysokého cholesterolu, neblokujú len cholesterol, tvorbu cholesterolu, ale blokujú aj tvorbu koenzymu Q10. Koenzym Q10 je toto. Ale keď sa pýtate, či stačí brať s liekmi na cholesterol koenzym Q10 a všetko bude OK, tak nie. Pretože tie lieky, to sú v podstate jedy, toxíny a blokujú kopu ďalších chemických reakcií, ktoré sú nutné, aby prebiehali v tele. Tvorba koenzymu Q10 je iba jedna z nich. Vedľajšie účinky, teda hlavné účinky, lepšie nazvané nežiadúce účinky, sú bolesti svalov a kĺbov. To je ako tutovka. Toto má väčšina ľudí.